Milí rodičia, milé deti, ak chcete, aby vám neušla ďalšia časť rozprávky na každý deň, dajte odber. Ďakujem. 15. február a meniny má Pravoslav. Čo bolo z komína? Komín na streche našej školy sa dnes po obede čudoval. Prečo do školy nejdú deti, ale prečo si tam vykračuje poľný zajac s kominárom, mačka s myšou, medveď s kuchárom, líška a tulipán, kozička s námorníkom, ba tamto vzadu prichádza kozmonaut s kráľom, no a vlk vedie za ruku malú červenú čiapočku. Ja si spadnem zo strechy na ulicu. Všetko som to musel komínu vysvetliť. Počuješ z ampliona tú hudbu? Dnes v škole je zimný karneval. Zajko, kominár, mačka, myška, medveď, kuchár, líška, tulipán, kozička, námorník, kozmonaut, ba a dokonca aj král. To sme my, deti. Pozri sa, všetci máme detské topánky. A vlk? Vlk ten, ktorý vedie za ruku červenú čiapočku? Veď, to som ja s Haničkou. Vážne? Prestal sa čudovať komín. Tak potom si ja nasadím šašovskú čapicu z dymu. A výnimočne bude dnes zo mňa školský šašo. A zajtra, milé deti, sa dozvieme, ako detko prekabátil vietor.